zreferujte nám, ako prebiehala jazda. Takto? Na mikrofón, prosím. Bola veľmi zlá. A čo bolo na tom také strašidelné? Báli ste sa? Áno, lebo sme si museli sa lebo ten Ujo stále vyberal najhoršie cesty a chodili sme stále strašne silno dolu kopcom, že sme sa skoro obratili na strechu. A chodili sme aj strašne hore kopcom a jeden kopec mi skoro ani nezvládli. Ale to je tak, že... Mladá dáma, mohli by sme vás na chvíľu zastaviť a pár otázok pre našu televíziu. Vaše bezprostredné dojmy. Bolo to, ak sa dám k mierovým zborom. Bolo to výborné, fakt to bolo super. Myslíte si, že takéto tanky zabezpečujú mier Chcem a bezpečie v celom svete? Chcem prilbu, neviem, ale podľa mňa v tom potoku už tie hlavatky nežijú, lebo sme išli krížom cez neho. Ja som sa bol o seba, ale viac som nestíhal. Áno, takže vaše dojmy z tejto jazdy sú aké? Skúste nám ich opísať. Brutalitka. A zopakovali by ste si to ešte niekedy v budúcnosti? Matej, cesta! Najskôr týždeň. Máte pocit nejakých žalúdočných nevoľností, alebo ste si mysleli, že už končí váš život? Mám všetko, čo ste spomenuli, všetky symptómy a mám strašnú svalovicu na ruky. Áno, takže je to v podstate aj na posilovanie veľmi dobré, áno? Áno. Takže ďakujem vám za rozhovor. A pre brutalistov do zadného radu treba ísť, do zadného radu, tam je biskupy. Ďakujem veľmi pekne. Prosím.